A začnem tým, že vtáka poznáte po peri a človeka po reči. A keď sa pozriem na vládnu koalíciu, tak napriek všetkým ubezpečeniam, že sa nič nemení, že zahraničná politika je garantovaná a sme pevnou súčasťou, tak v skutočnosti už nemáme zahranično-politický konsenzus na politickej úrovni v rámci krajiny. Nemáme dokonca ani jednoznačnú garanciu nášho pokračovania v tých integračných štruktúrách, v ktorých sme. Pripomeniem, že minulý týždeň prebiehala už 23. hodnotiaca konferencia zahraničnej politiky Slovenskej republiky za rok 2024 a výhľad na rok 2025. Podujatie, na ktorom aj teraz bolo 50 zahraničných diplomatov. Ale si predstavte, že tam nebol nikto z ministerstva zahraničných vecí. To je realita. A pán prezident sa nám snaží navodiť atmosféru, že vlastne jediný problém je len opozícia, lebo nechce prísť za jeho okrúhly stôl, kde sa on chce baviť o garancii zahraničnej politiky. My vidíme praktickú politiku. My vidíme Ľuboša Blaha na Červenom námestí v Moskve, kde vychvaľuje ruský režim. Videli sme Gašpara, myslím Tibora Gašpara, generála tiež, ktorý bol poklonkovať ruskému režimu v Moskve. Vidíme teraz kroky pani Judity Lašákovej a pán prezident nás presvedčia, že všetko je v poriadku a že vlastne problém je tá zlá opozícia, ktorá všetko kritizuje. Suverénna zahraničná politika znamená to, že sedíme pri rokovacom stole a ak máme aj odlišné názory, čo je bežné, ale držíte basu s tou rodinou. To znamená, aj v našom prípade držíme basu s tou organizáciou. Ak cesta do Moskvy je vyhodnotená, že je to zároveň podpora propagandy, ruskej vojnovej propagandy v Moskve a že sme sa zaviazali ako členská krajina Európskej únie, že držíme basu a že sme vyhlásili sankcie, za ktoré sme mimochodom hlasovali, bol to Robert Fico, ktorý tiež za ne hlasoval, tak je nepochopiteľné, že on povie, že on si bude robiť, čo chce. Teraz sa mení svet. A tá zmena je taká veľká, že minimálne tak veľká ako v roku 89 a možno, že ešte väčšia. Že je to najväčšia zmena vo svete od konca druhej svetovej vojny. A my v tejto situácii s vládnou koalíciou a prezidentom, ktorí sú prezidenti a vládna koalícia mieru, nesedíme pri týchto rokovaniach. Tí, ktorí rokujú a chcú naozajstný mier, tak hovoríme, že sú vojnoví štváči. A teraz, keď sú aj nejaké pokusy o zriadenie mieru na Ukrajine, aspoň prímeria, tak tam vlastne nesedíme, ale celú dobu, a vlastne aj voľby vyhrali na to, že klamali ľudí, že budú lacné potraviny a že tu bude mier. A vlastne potraviny sú drahšie a mier ani nemajú len snahu prísť tomu rokovaciemu stolu a rokovať o tom miery. A to je ich reálny odkaz pre nás všetkých občanov. Takže môj odkaz pre pána prezidenta je, že veľmi radi prídeme aj na okrúhly stôl, kde sa budeme baviť nie o tom, či chceme byť v Európskej únii alebo NATO, ale aká má byť národná pozícia k mnohým ťažkým otázkam dnešnej doby za Slovensko v týchto organizáciách, ale len vtedy, keď si on najprv sadne so svojimi a keď si vládna koalícia ujasní, že či je to slovenská vládna koalícia, alebo je to ruská vládna koalícia, alebo protislovenská vládna koalícia, ktorá robí všetko preto, aby spálila mosty s našimi spojencami, aby chodila len do Moskvy a do Pekingu, a to ešte aj ten Peking je k nám zdržanlivý, a nikde inde som ich nevidel.